pôde upozornil, je tu materiál, kde obdržali zmluvu, teda dodatok číslo 1 k zmluve o dielo, kde sú vyšpecifikované prospešnejšie pre mesto podmienky, ktoré sa týka magazínu Sobrančan. Písomnú formu ste obdržali, nech sa páči. Vážne páni poslanci, páni poslanci, nech sa páči. Mne sa nepáči ten bod tam, kde je uvedené, že ustanovenia občianskeho zákonníka sú z toho vypustené, že mesto nemôže odstúpiť od zmluvy. Len po zaplatení všetkých finančných náležitostí na dobu 6 rokov. Neviem, či to je štandardná zmluva, aby takto mesto samo seba obmedzilo, neviem. Ja som tú zmluvu predložil, predkladám potom na 900 názorov a schválenia. Ja dávam poslanecký návrh, aby sme tam tieto ustanovenia občianskeho zákonníka. Článok 5, odstavec 5, z môjej strany sa v zmysle paragrafu 263 odstavec 1 obchodného zákonníka dohodí, že na právny vzťah založený touto zmluvou sa nebudú aplikovať ustanovenia paragrafu 344 až 351 obchodného zákonníka. Dávaš poslanecký návrh, aby toto bolo vypustené. Aby nám ostala možnosť v prípade, že... Ja si poznám presne článok. Článok 5, odstavec 5. Článok 5. Článok 5. Odstavec 5. Dobre, tam potom má slovo. A tie sú iné návrhy, páni poslanci, ja dám hlasovať, kto je za poslanecký návrh pána Borisa Rebeňaka, aby zmluva o dielo uzatvorené medzi mestom Sobrancov a firmou Lekos sa vylúčila do zmluvy o dielo dodatku číslo 1 článok 5, bod 5. Kto je za? Pán Rebeňak, ďakujem. Kto je proti? Nikto, kto zdržal hlasovania? Všetci ostatní poslanci, pani poslanci, žiadam. Pani Petrus, dám hlasovať uznesenie číslo 79. Číslo 79. Kto je za o zmluve o dodatku zmluve o dielo číslo 1 medzi mestom Sobrance a medzi firmou Lekos Sobrance. Pani poslanci, kto je za? Ďakujem. Kto je proti? Pán Rebeňak, kto je za hlasovania? Ďakujem. Konštatujem, že väčšina prítomných pánov poslancov hlasovala za zmluvu o dielo.